Ahojte priatelia, ja som Tomi Sekeli z Kasovie Realitas a práve tam, na Fibichovej ulici, mám pre vás pripravený jednoizbový praský byt na predaj. Ak ste pripravení, pozývam vás na obliadku. Ahojte. Vítam vás v byte, nachádzame sa na 7. poschodí. V jednoizbovom byte o výmere 42 m štvorcových, ktorý je dispozične delený zo vstupnej chodby, z ktorej plynule prejdete do spojenej kúpeľne s toaletou. Na chodbe nájdete ešte vstavanú skriňu. Ďalej prechádzame do centrálnej časti, do obývačky, ktorá je priestranná s výstupom na balkón a z obývačky sa takisto viete dostať do zariadenej kuchyne. Tým, že byt je praského typu, pre budúceho majiteľa sa otvára možnosť ponechania si aktuálnej dispozície alebo ju celkom zmeniť na 1,5. Najväčšou výhodou je ešte tiež aj lokalita, z ktorej máte všade blízko, napríklad aj tu. Napríklad. Alebo aj tu. Samozrejme, aj tu. Na záver, tu. No dobre teda. A, takže o tejto lokalite som vám hovoril. Ak sa vám byt páčil, tak najjednoduchšie je mi zavolať a dohodnúť si so mnou obliadku. Volám sa Tomáš Sekeli a som z Kasovie Realitas a teším sa na spoločné obliadky. Ahojte. Veľká vďaka za dopozeranie videa až do konca. Takto predávam nehnuteľnosti ja, lebo takto ma to baví. Páčil sa vám tento koncept? Môžete ho mať samozrejme aj vy. Sledujte ma, odoberajte a ak zvažujete predaj nehnuteľnosti, tak sa mi ozvite a ja vám tú vašu nehnuteľnosť predám. Teším sa na spoluprácu. Ahojte.